Najzaujímavejšie momenty slovenskej šachovej extraligy. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a dnes som si pre vás pripravil veľmi rýchly, krátky prehľad toho najlepšieho, čo sa aktuálne odohralo v slovenskej šachovej extralige, ktorá sa hrala 19. a 20. februára 2022. To znamená práve tento víkend, kedy aj toto video nahrávame. Poďme hneď na prvú ukážku, ktorá je z partie, myslím, že je to Poliak, Piotr Piesik, ktorý vyhral s naším legendárnym veľmajstrom Lubomírom Vtáčnikom, pričom teda Piotr bol biely a pán Vtáčnik bol čierny. No a my sa presunieme cez túto partiu až do takého, nazvem to, že kritického momentu, kedy sa nachádzame v koncovke. Biely má o pešiaka viacej, a teda má veľký, veľký predpoklad na výhru vlastne v tejto koncovke. Ale čo by som vám chcel ukázať, alebo čo je zaujímavé práve na tejto koncovke, je vec, a nazval by som ju, že odchyt jazdca v koncovke. Prečo ma to aj zaujalo? Zaujalo ma to preto, lebo viacerí aj na tréningoch ste sa pýtali, alebo aj na YouTube, alebo to také streamujem, tak sú také otázky, že vlastne téma chytenia figúry. Poďme sa pozrieť presne, ako vo v podstate veľmajstrovskej partii takýto odchyt figúry môže vzniknúť. Navyše v koncovke. Veľmi pekné. Dobre, biely zahral veža na D5, to znamená, jeho plán je povymieňať figúry a nakoľko má pešiaka viacej, tak chce tú koncovku teda dotiahnuť do úspešného konca. Čierny väžu vymenil, biely ju samozrejme zobral, no a prišlo kráľ na G7, to znamená, že chce toho kráľa nejakým spôsobom aktivizovať a priviesť povedzme k tým pešiakom. Otázka je, že či nebolo možno v tejto chvíli rozumnejšie tým jazdcom ísť na C5, ešte by ho možno vedel zachrániť, ale k tomu sa dostaneme za chvíľočku, pretože teraz prišiel taký zaujímavý moment, kráľ na F3, F5, stále to teda vyzerá, že ako keby sa nič v odzovkách nedie, ale už ten jazdec, aj keď to možno nevidíme na prvý pohľad, nemá veľa ústupových polí. Král na E3, do PE, teraz je ten jazdec napadnutý, uskočil na B4. Na B4 napadol toho strelca, prišlo král na D4. Samozrejme, ak by ten biely toho strelca vyhodil, tak koncovku veľmi ľahko vyhrá, pretože má voľného a navyše ešte tzv. Voľného krytého pešiaka. Takže toho strelca teda brať nechcel, zahral kráľ na F8 a snaží sa teda tým kráľom prísť asi na pomoc po tejto diagonále A3 F8. Prišlo ale veľmi pekné strelec na P7, no a tu začína vlastne ten ako keby odchytávací manéver. Všimnime si, na ktoré polia môže ten jazdec ísť. V podstate v tejto chvíli aktuálne má k dispozícii ako keby polia na C2 a A2 a čím viac je vlastne jazdec ako keby v kraji alebo v rohu šachovnice, no tak tým ako keby to chytanie je potom oveľa, oveľa jednoduchšie. Král E7, král na C4, jazdec na C2 prišlo a král na C3. Opäť jazdec nemôže ísť ani na D4, ani na E3. A pokiaľ by išiel na E1, to je ešte teda zaujímavé pole, tak odtiaľ to zase na druhú stranu nemôže ako keby prejsť cez to kráľovské krídlo, pretože polia G2 a F3 vlastne bráni ten strelec, takže zase ten jazdec sa dostáva ako keby do takej zvláštnej pasce, takže zahral ešte jazdec na A3, prišlo teraz veľmi pekné strelec A6, to znamená, že odrezáva po tejto diagonále vlastne ústupové polia tomu jazdcovi. Jazdec B1 šach, král na C2, to znamená, aby držal odskokové polia C3 a D2, jazdec na A3 šach a král na B2. No a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože ten jazdec nemôže ísť ani na B5, ani na C4, ani na C2, ani na B1 a v ďalšom ťahu vlastne ten biely jednoducho toho jazdca vyhodí, vezme ho a koncovku úplne, úplne bez problémov vyhrá. Veľmi pekný taký motív vlastne odchytu jazdca alebo boja jazdca versus strelca v koncovke, možno taký námet na to, že ktorá je lepšia figura, ono je to veľmi ťažko ako keby povedať, závisí to od situácie, ale pokiaľ teda máte strelca versus jazdca, tak je tu takýto pekný motív v koncovkách s ako keby odchytom toho
toho jasa. Takisto, ak by napríklad sme položili strelca na políčko D3, tak v podstate, aj keby ten bielý kráľ stal, neviem, niekde, vymyslím si, na G3, tak vlastne spola D3 ten strelec bude kontrolovať vlastne všetky polia, na ktoré môže ten jazdec ako keby skočiť, a tým pádom ho dokážeme ako keby úplne zamraziť. Dobre, no tak toto bola prvá ukážka z partie Piesik versus Lubomír Vtáčnik. A poďme sa pozrieť na partiu číslo 2. Partia číslo 2 sa hrala medzi v podstate super veľmajstrom Ivanom Saričom 2678 ELO a našim mládežníkom alebo mladou nádejou Filipom Haringom, ktorý má ELO 2419. No ale napriek tomu sa teda tomu bielemu podarila, môžeme povedať, aj taká kvázi miniatúrka. A tu akože áno, zrejme tomu čiernemu nevyšlo úplne otvorene podľa predstav, ale vidíme tu ten obrovský rozdiel vlastne medzi 2700 a 2400. No, ale nepredbiehajme, poďme sa pozrieť na tú partiu, lebo ten priebeh bol naozaj akože strašne rýchly. E4, C5, jazdec F3, jazdec C6, D4, CxD4, jazdec XD4, prišlo E5. To znamená, že Filip sa rozhodol pre takéto pokračovanie pomerne ostré, jazdec na B5. Nebudem to nejakým spôsobom komentovať, môžem iba si toľko povedať, že sme v nejakej takej hlbokej teórii. A6, jazdec na A3, B5, hrozí teda vidlička prípadná, jazdec na D5, jazdec na E7, strelec na D3. A teraz on teda vymenil tých jazdcov centrálnych, je napadnutý jazdec na C6, ten sa vracia na B8 a chce vlastne ho cez D7 dostať naspäť do hry. No a tu teda Saič ide hneď C4, teda aktívne ako keby chce rozbiť tých pešiakov na tom dámskom krídle. PxC4, jazdec a C4, takže pomohol si vlastne toho jazdca dostať trošku ako keby do centra. Strelec na E7, strelec na D2. Je to taká zaujímavá pozícia, že v podstate asi možno aj keď sa na to pozeráte, tak ten biely má jednoducho viacej priestoru, má o dve figúry viac vyvinuté, v podstate tu čierny má vyvinutého jazdca, teda strelca, biely má vyvinuté A4 figúry a ono to súvisí aj s tými výmenami vlastne na poli D5, ale aj s tým, že vlastne ten jazdec išiel na C6 a potom na B8, ako keby ustúpil. Takže biely má takú keby nepríjemnú výhodu práve náskok v tom vývine, má tu ešte teda aj toho pešiaka na D5, ktorý pomerne nepríjemne obmedzuje toho čierneho, ale stále ešte akože je to OK, rošáda. No a tu prišiel taký akože pekný moment, že ja keď som pozeral tú partiu, tak som myslel, že akože atempo, bielý hraje rošádu, ale vlastne ten Saric si teda najprv vložil takéto nepríjemné napadnutie dámy, teda že kam s tou dámou vlastne odísť. Filip išiel na E8, teraz prišla rošáda. No a teraz zahral Filip strelec na B7, čo teda asi možno, že je trošku ako keby horší ťah, ale to ťažko odhadnúť úplne v tejto chvíli, lebo zámer toho čierneho je jasný, on chce teda zaútočiť na toho pešiaka, potom možno, ja neviem, jazdcom nejakým takýmto spôsobom. Avšak zrejme bolo lepšie hneď ísť ako keby pešiakom dopredu na F5 a snažiť sa vlastne s tými dvomi, tak nazvime to centrálnymi pešiakmi, ísť a spraviť túto nejaký pochod a nejakú protihru. Toto býva najčastejším plánom toho čierneho. No, Filip v podstate tie ťahy vymenil, ale malo to svojím spôsobom fatálne následky. Prišlo veža C1 a teraz prišlo F5. Človek by si mohol povedať, že v zásade je to ako keby to isté, no ale teraz práve ten Saič prišiel, akože, nechcem povedať, že s geniálnou myšlienkou, ale teda taktika mu podľa mňa začala blikať v hlave. Schválne zastavte si alebo pauznite si aj vy toto video a skúste prípadne porozmýšľať, že čo mohol ten biely zahrať. No a pokiaľ ste si teda ste prišli na to, že je tu taký taktický motív jazdec XE5,
tak si môžete pripísať jeden bodík. Ťažko sa tu rozhodovať. Čierny sa teda rozhodol, že zobral toho pešiaka na D5, ale ukážeme si ešte, čo by sa stalo po DX E5. Napríklad tá partia by mohla pokračovať ako dáma B3, teraz vlastne sú tu nejaké takéto hrozby oťažného šachu, král H8, dáma krát B7, ono ešte takto, že oťažný šach a samozrejme tá dáma napadá aj toho strelca na B7, takže král H8, dáma vezme na B7, teda dobral naspäť tú figuru, ktorú ako keby obetoval na tom E5, jazdec na D7 a potom akože rôzne možnosti tej hry by tu mohli nejakým spôsobom pokračovať. A ono v podstate, akože čisto materiálne je to vyrovnané, ale ten biely má strašnú iniciatívu. Má strašnú iniciatívu a zrejme toto teda sa tomu Filipovi nechcelo hrať, tak skúsil ako keby možno zamotať tú situáciu, ale ten Sajič teda jednoducho videl zrejme ďalej. Po SD5 neustupoval jazdcom, ale zobral ďalšieho pešiaka na F5. Teraz je v podstate ohrozený aj strelec, aj jazdec, ale zároveň ten biely vlastne si otvára tamto takto červeným, si otvára vlastne stĺpec na strelca na D5 s plánom šach, možno zobrať vežu. Proste strašne veľa takých nepríjemných taktických motivov. Filip zobral pešiaka na A2. No a teraz prišiel akože úplne už asi taká, nazvem to, že doklepávačka, lebo zase človek by tak, že no dobre, tak niekde ustúpim jednou, druhou figurou však visia. Nie, veža na C8, veža na C8 a napadnúť hneď dámu. Akože neskutočne, jak vlastne vidíte tú brutálnu, ja to dám žltými farbami, brutálnu aktivitu vlastne tých figur. OK, zatiaľ nemôže ísť ani na D5, ani na B3, lebo je tam ten strelec, ale potenciálne môže takisto na H5. Tam vlastne tá dáma aj za chvíľočku išla. Čierny ustúpil s dámou, prišlo hneď dáma H5. Opäť, akože neskutočné, visí mi jedna figura. Potom som dal ako keby do visenia ďalšiu figuru. Potom tu mám ako keby už napadnutú ďalšiu figuru, ale zo žiadno neustupuje a prisúva dámu do útoku. Samozrejme, s rozbou matu, ale neskutočné, žiadne, že ústupy, ešte aby som nezabudol, ešte visí vlastne aj strelec na A5. To znamená, že v tejto chvíli, aby sme si to teda skúsili nejak tak zosumarizovať, nechal som sa trošku uniesť, veľa šípok sem dávam, ale je napadnutá jedna figura, druhá figura, tretia figura, štvrtá figura a vlastne Sajič vychádza dámou na H5 s rozbou matu. Krásna ako keby taktická partia, no a prišlo ešte teda dáma na zobrala na E5, dáma H7, král F7, dáma G6, král G8 a teraz išlo strelec na C3 a tu sa Filip vzdal, lebo v podstate tá dáma je napadnutá, zároveň keby ustúpila, tak vlastne hrozí mat, takže zrejme by musela si toho strelca vyhodiť, neviem či vežou alebo pešiakom, ťažko povedať, ale tu už ten biely by tú partiu veľmi rýchlo vyhral. No, každopádne myslím, že Filipa z EME ten výsledok nepoteší, ale tá partia je akože naozaj taká veľmi pekná, inštruktážna na množstvo taktiky. Verím, že niekde pri nejakých analýzach alebo možno v rámci nejakých tréningov ju určite ukáže aj on svojim súputníkom z klubu alebo z družstva. No a v tejto chvíli sa poďme pozrieť na partiu číslo 3. Partiu číslo 3 hral náš veľmajster Jeruš Pecháč, aktuálna vlastne slovenská jednotka, 2595, a hral proti maďarskému veľmajsterovi, maďarský veľmajster Antal Gergely, 2561, takže naozaj sa už bavíme o takej ťažkej váhe. A v tejto partii, čo mňa teda zaujalo, je s akou, nechcem povedať, že ľahkosťou, ale musím to povedať, že s ľahkosťou vlastne ten Jeruš zobral na začiatku partie pešiaka, odrazil všetky nejaké útoky hrozby toho súpera s kráľom v centre, to znamená, že držal celú pozíciu nejakým spôsobom, že sa mu nerozpadla, no a prešiel do vyhratej koncovky, kde sa jednoducho ten čierny vzdal. Vyzerá to veľmi jednoducho, toto sú presne tie partie, kedy si hovorím, že
prečo mne tí silnejší súperi nikdy takto ako keby, nechcem povedať, že odovzdane hrajú, ale proste, že jednoducho, prečo aj mne sa niekedy nepodarí takto jednoducho vyhrať partiu. Dobre, takže skúsme si potiahnuť tie prvé ťahy otvorenia, jazdec na C3, strelec na G7, E4, E5. Toto je taká zaujímavá ako keby vložka, pretože ten pešiak, teda on nie je krytý ničím, ten bielý ho môže zobrať a zároveň teda ideá zrejme toho pešiaka je jednak blokovanie centra, hlavne toho pola D4. No, ale je už, ako ho poznáte, tak on sa takýchto výziev teda veľmi nebojí a on toho pešiaka normálne zobral. Tu je asi taká ideá, že teda čierny spravil rošádu a zrejme mal pokračovať teda v nejakom takom pláne, že jazdec krát E4, teda tiež zobrať pešiaka a napadnúť toho jazdca. Ak by bielý zobral, čierny vezme na E5. Partia pokračuje ďalej, ale zrejme teda biely by mal nejakú väčšiu iniciatívu, povedzme po D4, že by získal ako keby to centrum. No, takže čierny sa rozhodol zahrať rošádu, možno aj s týmto teda plánom to hra, alebo keby chcel, určite som predpokladám, že teda počítal s tým, že je tu aj takáto možnosť. Čierny mal iný plán, jazdec na F3, biely ustúpil, veža na E8. Čierny mal vlastne ten plán, že bude útočiť na toho bieleho kráľa, teda je to taká ako keby forma gambitu, a zaútočí a dá do útoku vlastne tú vežu, jazdec teraz mierí na toho pešiaka a vlastne bude sa snažiť ako keby toho bieleho tam otravovať vlastne pri tom kráľovi. Dobre, je už dal D3, D5, CxD5, jazdec a D5. Teraz ten pešiak teda nemôže brať toho jazdca alebo čokoľvek, čo stojí na D5 kvôli vlastne väzbe. Strelec na D2, aj tu teda hrozila takáto akože nepríjemnosť, prípadne na toho kráľa nejaký šach alebo veža na A1, takže si to ako keby musel A-tem pokryť. Strelec na G4. Ten čierny získava iniciatívu, ale stále teda biely má pešiaka viac. OK. Strelec na E2. Jazdec na B4. Strelec na E3 sa stalo. Strelec zobral na F3. A tu teda tiež v podstate taký akože prvý moment je, že však vezmem to strelcom, lenže treba dávať pozor, lebo ten jazdec môže následne vyhodiť pešiaka na D3 a dať nám šach, čo by bolo veľmi, veľmi nepríjemné, môžem si ukázať takéto niečo, ten jazdec je vlastne krytý dámov, takže tu ten jak už ani nemal ako keby veľa na výber, zobral to G-čkovým pešiakom, jazdec na C6, A3, toho jazdca teda chce odtiaľ to vyhnať, aby to nezavadzal, jazdec na A6, veža na C1, jazdec na D4. No a keď už teda sa otvoril vlastne aj ten G-stĺpec, tak je už neváha a snaží sa aj on spraviť rozbiť. Tá veža tu stojí, plánuje ísť teda pešiakom dopredu, nejakým spôsobom možno rozbiť to kráľovské krídlo. A keďže vidíme, že aj druhá veža je na C1, je dosť pravdepodobné už v tejto chvíli, že teda je už nemal vôbec v pláne, alebo biely nemal vôbec v pláne robiť rošádu. A vlastne jeho plán bolo nejakým spôsobom to celé ustáť, nechať kráľa v centre. Ale v podstate ten kráľ sa tu cíti asi aj pomerne bezpečne, lebo je okolo neho naozaj taká horda pešiakov. Horda pešiakov. Ak hráte na Lichessi, je tam taký mód, ktorý sa volá, že horde, a tam vlastne hráte 50 pešiakmi proti iba figurám. No, ale to je o niečom inom. C6, F4, takže je už jednoducho ide na ten plán, že nejak tam toho čierneho kráľa skúsiť otvoriť. Jazdec na C5, P4, jazdec na E2. No a teraz išlo kráľ na E2. Opäť, dôležitý moment, v podstate jedine kráľom to bolo možné zobrať. Ak by to zobral povedzme dámou, tak by prišiel vlastne opäť ten šach na D3, takže ten kráľ tam jednoducho aj musel ísť, bez ohľadu na to, či sa mu to páčilo alebo nie. Išlo jazdec na E6, H5, A5. Teraz nezobral, teraz napadol toho strelca ťahom H6, čo je také také zaujímavé, ale zrejme teda on plánoval to, že niekedy teda ten strelec, keď tu nebude, keď sa povedzme vymenia, lebo tiež má čiernopoľného strelca, tak vlastne na tom G7 môžu tam byť teda plány s nejakým matom,
veľmi ako keby prvoplánové, ale takisto aj do koncovky je to nepríjemné, lebo vlastne hrozia tzv. Tie backendy, že keď dáte väžu na 8 rad, tak vlastne automaticky to bude hneď mať, nakoľko ten pešiak blokuje to ústupové pole na G7. Dobre, prišlo AXB4i, strelec na C3, väža na C3, jazdec na D4 šach, strelec na D4, dáma na D4. Takže vidíte, že Jirk už má 2-4-6, 2-4-5, má pešiaka viacej. OK, má kráľa v centre, ale hrá to svojím spôsobom, nechcem povedať, že jednoducho, lebo tá partia určite bola zložitá, ale na taký prvý pohľad, naozaj, že vymieňa, OK, pôjde do koncovky, kde bude mať nejakého pešiaka viacej. A v podstate ešte navyše, ak sa dostane do tej koncovky, tak zrazu ten kráľ v centre bude výhoda, pretože vlastne bude bližšie ako keby k centru diania. No a prišlo dáma C2, dáma D6, napadol, kráľ na F3. Kráľ je veľmi dobrá figura, pokiaľ s ňou viete aj takto ako keby obranne hrať. A naozaj ten kráľ sa tu paradoxne teda cíti dobre napriek tomu, že je pod palbou veže, dámy, možno druhá veža niekde môže po tom Ačkovom stĺpci nabehnúť. Ale zatiaľ tam nie je nič konkrétne, tak jednoducho netreba sa báť nejakých duchov. Dáma krát B4, veža B3, dáma na D4, zobral pešiaka na B7, už vidíme, že teda niekedy by tu mohol byť ako keby taký, že otravný. Asi veľmi rýchlo vymyslím niečo ako dáma B3 a dáma na F7. Prišlo veža na A3, ale samozrejme, že aj ten čierny hneď ide do nejakého útoku. No dobre, tak vymeníme ďalšiu vežu, však máme stále toho pešiaka ako keby viacej. Veža na D8, napadol. A prišlo kráľ E2. Ten kráľ je proste, akože, ten kráľ je fantastický, lebo najprv pokryl pešiaka na F4, teraz sa jednoducho vrátil, pokryl pešiaka na D3 a proste chodí si tu v centre, okolo dámy čiernej, ako keby sa nič nedialo. Dobre, prišlo dáma na F6, dáma na B6, inak také krásne vrátenie dámy. Dáma teda napadla jedného druhého a vlastne teraz tá dáma sa vrátila na E3 a jednak teda kryje tých pešiakov, ktorí sú napadnutí a plus teda pomáha aj v samotnej obrane. Akože pekný prevod tej dámy, ja to ešte takto naznačím. Veža na A8, veža na B1. Už vidíte, že vlastne sú tu iba tie dve ťažké figúry a ten čierny si musí ako keby dávať pozor, zatiaľ to samozrejme je B8, ale už keby jednoducho veža prišla na ten 8 rad, tak jednoducho tomu kráľovi akože skutočne hrozí mat, alebo teda minimálne nejaká strata dámy a podobné veľmi, veľmi veľké nepríjemnosti. Zahral dáma na D7, F5, dáma na D6, dáma na G3, teda chce vymeniť tie dámy. On nechce vymeniť dámy, chce možno zobrať pešiaka, dáma na F4, veža na D8, fxg6, veľmi ako keby jednoducho, teraz povymienial, teda vymenil tú dámu, zobral to vežou, prišlo kráľ E3, a jak sme spomenuli, ak sa dostane ten biely do nejakej vežovej koncovky, kráľ je zrazu v centre, má pešiaka navyše a jednoducho tá koncovka je v zásade technicky vyhratá a to si bol vedomý teda aj čierny, on sa v tejto chvíli proste vzdal, lebo naozaj ten biely tú partiu ako keby pohodlne vyhrá, ten čierny nemá žiadnu protihru, dokonca ešte teda tá väža môže nabehnúť na ten 7 rad, tu otravovať toho kráľa a vlastne ten čierny sa nedokáže vôbec mobilizovať. Z môjho pohľadu taká veľmi zaujímavá, odvážna partia, mne sa teda hlavne páčilo odvážne, myslím, ten kráľ, ktorý tu tak behal E1, E2, F3, E2, E3 a do kolečka stále. A že vlastne Jirk už hneď od začiatku, ako v 5. ťahu vlastne získal toho pešiaka na E5, tak dokázal si tú výhodu vlastne udržať a opäť je to taká z môjho pohľadu metodická, inštruktážna vec, že ak si odmyslíme všetky nejaké teórie a taktiky, ktoré tam možno boli niekde schované a ktorým sme sa nevenovali, tak tá pointa je tá, že vlastne vy keď získate kľudne aj toho pešiaka na začiatku partie a všetko vymeníte,
tak jednoducho v koncovke poľahky vyhráte, lebo už si povedzme postavíte dámu a s dámou následne vyhráte. Takže to bola partia číslo 3, no a posledná partia číslo 4, tak to je naozaj, naozaj bombónik a na to sa ideme pozrieť hneď teraz. V partii číslo 4 hral opäť náš reprezentant s bielými figurami Števo Mazur 2418 a hral proti Antonovi Korobovovi, teda myslím, že je to ukrajinský, tiež jeden super veľmajster, 2693, ak sa nemýlim, mal aj cez 2700, ale teda táto partia bola úplne, že šialená a Števo má aj svoj YouTube-ový kanál a k tomuto by mohol možno sám ju aj okomentovať, čo všetko sa tam udialo, ako to videl on z jeho pohľadu. Každopádne prejdeme si iba takú tú hlavnú líniu a na konci teda poviem tú myšlienku, ktorá mi napadla hneď, keď som akože ju dopozeral, lebo to som nechápal a z jednej strany a z druhej strany. Poďme na to. Bielý bol Števo Mazur, čierny bol Anton Korobov. Stalo sa E4, C5, jazdec na F3, D6, D4, CX D4, jazdec XD4, jazdec na F6, jazdec na C3, A6, F4, dáma na C7, F5, taký zaujímavý postup zvolil Števo, že vlastne ako keby zablokoval toho čierneho, jazdec na C6, strelec G5, dáma B6, jazdec XC6, BXC6, dáma na D2, E6, strelec zobrali, pešiak zobrali, jazdec na A4, dáma na C7, strelec na E2, EXF5, XF5, D5. No, máme za sebou nejakých 14 ťahov, 15. Malé ošáda, strelec na D6. A bez toho teda ešte tá partia teda pokračuje dosť ťahov, ale počítač ju síce hodnotí, ako poviem tak, že vyrovnanú, ale z toho ľudského hľadiska si myslím, že biely stojí teda oveľa lepšie. A to z toho dôvodu, že ten čierny kráľ je tu proste katastrofálny. Bude robiť malú ošádu? No, to sa mu veľmi nechce. Bude robiť veľkú ošádu? Tak pri tom rozbitom dámskom krídle tiež sa mu to asi veľmi nechce. Takže čo vlastne s ním? Lebo ak nespraví niečo zásadné, hop, tak jednoducho tá väža nejaká príde možno na Ečkový stĺpec a tu ho bude odreovať. Ťažké otázky. Dáma H6, Števo ani nedal možnosť vlastne tomu čiernemu robiť tú ošádu, strelec na E5, veža AE1, presne ako sme povedali, dáma na E7, C4, teda otvára to na tom dámskom krídle, na kráľovskom krídle vlastne ten kráľ nedokáže utiec a na tom dámskom krídle teraz vlastne cez to C4 ide ako keby Števo otvoriť celé to centrum alebo celé to dámske krídlo a ten kráľ tu zostane, ak sa hovorí, že cisárovej novej šaty zostane tu úplne holý. Veža na B8, strelec na F3, veža na B4, B3, strelec na D7, jazdec na B2, strelec na F5. No a teraz vlastne začína taký veľmi pekný, by som to povedal, že koncert a Števo, podľa mňa ťažko povedať, akože on tú partiu mal úplne vyhratú v istom momente a hneď už vlastne aj asi teraz. A predpokladám, že si bol toho vedomý a možno ho to aj tak zobralo, lebo fakt poraziť takého silného hráča svetovej triedy, to sa úplne že nestane každý deň. A Števo teda išiel do toho veľmi pekne. Strelec XD5, hop, a je napadnutý samozrejme aj strelec na F5, takže on ustúpil na G6, strelec na C6. Šach teraz má v podstate v tejto chvíli má biely o dvoch pešiakov viacej, má útok, jednoducho táto partia, tu už vám počítač bliká, plus 3, plus 4 a podobne. No ale ten čierny teda si povedal, že OK, tak keď už som asi docestoval na Slovensko, jednoducho budem to hrať, kam by som išiel, všetci ešte hrali, tak čo, budem sedieť niekde sám na izbe, OK, nechám si to ukázať. Král na C8, dáma na H3 šach, akože ten král je tu brutálne obstreľovaný, král B8, jazdec na A4, veža na D8, A3, v zásade chytená veža, veža na A4, BX a hop, veža na A4, strelec
strelcom to zoberal na A4, samozrejme, aby si tých pešiakov ako keby neozbil. Prišlo strelec na E4, veža na D8, dáma na D8. No a tu sa opäť ako keby zastavím, že v tejto chvíli asi aj Števo si bol istý, že toto sa jednoducho prehrať nedá. A opäť vlastne tu vidíme takú tú stratégiu, čo sme videli v predchádzajúcej partii, ale je už pecháč, že proste ten biely má aj materiálnu výhodu, aj proste všetky výhody má, hádam. Tak čo, ideme vymeniť dámy, ideme vymeniť nejaké figúry a koncovka, koniec, KO, skončili sme. Tak išiel na to veľmi ako keby jednoducho a správne, dáma D7, chcel vymeniť dámy. Samozrejme čierny, ak by do toho išiel, tak v zásade sa môže hneď zdať. Takže čierny sa snažil ako keby kúzliť s tým, čo má dáma B6 šach, král H1, strelec na B7, dáma na E8 šach, král A7 a dáma zobrala na F7. Dáma na D6, dobre, snaží sa samozrejme ešte otravovať. No a tu Števo asi mal taký plán, aspoň si to myslím, ešte teda tu aj ten pešiak visí na A3. Mal podľa mňa taký ako keby zámer, že chceli s tým pešiakom B4, B5 ako keby dopredu rozbiť úplne toho čierneho kráľa a dostať sa mu, tak povedať, na kobylku a asi ho tu nejak zmatovať. Preto zahral teda B4. Otázka je, akože keby vedel, čo sa stalo, tak možno vezme aj pešiaka na H7, pretože ten pešiak na A3 by mu asi tak veľmi nevadil. Ale dobre, stalo sa B4. No a teraz prišlo, že dáma D3, visí teda veža na G1, ustúpil, dáma na E4. No a tu zahral Števo dáma H5, stále samozrejme tá pozícia za bielého je vyhratá, ale ja som tu načal teda taký plán, čo možno neviem, či ho nevidel, alebo proste si povedal, že je to zbytočne nadlho, že proste toho strelca cez D1 a F3 ako keby premiesniť jednak na tú diagonálu, po ktorej tá dáma ako keby so strelcom aj na G2 prípadne hrozí matom, to je to znepríjemné. A zároveň keď ten strelec bude na F3, tak vlastne sám ten biely vlastne napadne toho strelca na B7 a tu keby došlo potom nejakým hromadným výmenám, tak v zásade tá partia je hotová. Ale on teda išiel dáma na H5, no a prišlo strelec na D4. A toto je už taká trošku akože prvá nepríjemnosť. Stále teda biely stojí na výhru, ale už ten čierny teda môže zobrať vežu. Tá veža teda nemôže odísť, pretože ak by odišla, tak vlastne by prišiel ten mat na G2. No, je to taká možno psychologická, psychologicky je to horšie ako jak to skutočne je na šachovnici. Števo zahral dáma D1, no a tu ten Korobov si bol vedomý toho, že okej, on keď vymení toho strelca za tú vežu, stále má ten biely od dvoch pešiakov viacej a tú koncovku proste vyhrá, bude ho tu nejak jednoducho sušiť a títo pešiaci ho tu asi nejakým spôsobom zabijú. Takže on tú vežu nevyhodil a snažil sa teda držať nejaké to napätie, lebo na druhú stranu, keď máte tých strelcov a takto vám pália na bieleho kráľa, no tak všeličo tam môže vzniknúť. Takže zahral dáma H4 a prišlo veža na E1. Tu už akože počíta sa tak zamýšľa, že či už to není blízko nejakej emízie a podobne. Stalo sa dáma na F2, ja to vyznačím, lebo hrozí nám mat na G2. Takže veža na G1. No a možno, ja fakt netuším, možno, že ak by išiel teraz dámou naspäť na H4, tak neviem, či Števo by išiel vežou na E1 a opakovali by ťahy a bola by to emíza. Fakt netuším. Ale teda ten čierny išiel, že pešiakom na H5, asi s nejakým takým plánom, že H4, H3 a pokúsiť sa tu jednoducho o zázrak, o nejaký útok. Dáma teda pešiaka nemôže zobrať, lebo by išlo dáma XG1 mat. To len akože taká vsúka technická. No a Števo teda si povedal, že OK, však stojí to, všetko držím a idem ja sa si posvietiť na toho čierneho kráľa, ktorý už teda dlho zostal taký, že bez povšimnutia. A zahral C5. Prišlo strelec na E4. Strelec na D7. Teda ten strelec sa možno chce ako keby nejak aj dostať naspäť do obrany.
strelec na E5, teraz v podstate ten strelec je krytý, hrozí možno niekedy niečo na H2. No a prišlo strelec E6 a toto už je chyba, aj keď ťažko teda hovoriť o chybe. Neviem teda, či tu bol plán, možno tých plánov bolo viacej. Buď sem šach dať, potom možno nejaký šach so strelcom a vymeniť vlastne toho strelca na E4. Neviem, môžem si len domýšľať. Ukážeme si hneď, čo sa stalo, ale teda tú výhodu mohol biely teda držať ešte tak, že by išiel tým strelcom na E8. A mohli by tu nastať takéto akože nejaké kombinácie. Strelec na H2, ale nemôže zobrať, lebo by došiel mat dámov, ale teda mohlo by nastať nejaké dáma E1, hop, počkať, takto. Strelec na E8, strelec na H2, aha, visí teda tá dáma, takže hop, takže dáma E1, presne tak, dáma na F4, dáma na E2 napríklad, strelec na G1, král G1. No, je to také zamotané, zrazu má bielý iba o jedného pešiaka viacej, môžeme sa baviť o tom, ktorého král je ako keby slabší. Ale keď už máte takú akože obrovskú výhodu, jak mal ten biely, tak toto sa mu asi zdalo málo, alebo možno si aj nechcel pripustiť to, že vlastne ten čierny by tu mohol z niečoho proste vyčarovať to, čo sa udialo za pár ťahov na šachovnici. Pretože po strelec E6 teraz prišlo dáma na H4. A to je proste brutalita. Hrozí mat. Ako mu zabrániť? Strelec teda blokuje pešiaka na G2. To znamená, nejde zahrať G3. Nejde, lebo ten pešiak je vo väzbe. A keď zahráte H3, no tak ide prozaické dáma XH3 a to je jednoducho mat. To je jednoducho mat, lebo zase ten pešiak na G2 nemôže vyhodiť tú dámu a jednoducho je to mat. Takže ozýva mat a čo s ním? Asi úplne, že nie je pomoc. Prišlo ešte dáma na D7, šach, strelec na B7. No a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, lebo jednoducho tá partia je stratená. Ono tu v podstate už nepomáha naozaj nič. Ešte by mohol teda skúsiť zahrať strelec H3 a prekryť vlastne ten stĺpec alebo ten útok na F2, na H2, ale príde opäť jednoduché dáma na F4 a teraz vlastne tomu matu už vôbec neviete nejako zabrániť. Môže jedine ten biely teda zobrať strelca, ale táto partia je jednoducho prehratá a je to koniec. Ešte teda on tomu matu teraz už bude môcť zabrániť tým G3 a tu sa samozrejme netreba nechať uniesť nejakým dáma F3 šach, pretože by prišlo strelec na G2 a zrazu tá dáma a ten král by boli vo väzbe, ale predpokladám, že toto by ten čierny videl. Takže v tejto chvíli, ja to dám ešte naspäť, v tejto chvíli sa ten biely vzdal, lebo jednoducho nemá rozumnú obranu proti matu. A ja keď som videl túto partiu, tak aj mi bolo teda števa ľúto, lebo proste naozaj takýto skalp mať na noži alebo mať ho skoro vo vrecku a potom takto ušiel, tak to musí zamrzieť. Na druhú stranu, čo je akože veľké, veľké poučenie z tejto partie, je to, že pokiaľ máte že aj prehratú pozíciu, ale stále tam existuje nejaká šanca, stále môžete robiť nejaké hrozby matov a podobne, skúste to, vidíte, že aj taký silný veľmajster ako Anton Korobov 2700, keď aj proti silnému medzinárodnému majstrovi a on si bol vedomý toho, že tá partia je ako keby technicky prehratá, ale v úvodzovkách nechal si to ukázať a stále, pokiaľ tá šanca žila, tak sa pokúšal a robil problémy. A predstavte si, že koľko partí takýchto možno už mal prehratých, ale vďaka tomu, vďaka tej huževnatosti,
ich možno zachránil, ich možno otočil a to môže byť práve aj váš prípad. Priatelia, ak sa vám tento rýchly sumár z našej slovenskej extraligy páčil, budem rád za váš like, za váš odber tohto kanálu, samozrejme za vaše komentáre. Určite tam bolo možno aj viac zaujímavých partií. Pokojne mi napíšte do komentáru, ak tam bola nejaká ďalšia taká veľmi zaujímavá vec, môžeme si ju rozobrať v ďalšom videu. No a ja sa na vás teším pri ďalších live streamoch, pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.